Takže aby do toho presne generovaného vyhľadávania sa tie zdroje dostali, musia mať sami o sebe už nejakú autoritu, viditeľnosť. Okay. A tam je tá podstata SEO, ktorá v podstate bude pokračovať, alebo mm, bez toho, aby sme na tej autorite pracovali, ani tá viditeľnosť potom v tom generovanom vyhľadávaní v tých odpovediach nebude. Marketing obedu 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta SEO je mŕtve. To sme počuli za posledných 20 rokov už veľakrát. Napríklad vtedy, keď pribudla do organických výsledkov reklama. Najprv iba na boku, potom už aj hore a dnes dominuje vyhľadávaniu. Že SEO je mŕtve sme počuli aj vtedy, keď Google začal extrahovať z webov informácie a zobrazovať ich priamo vo výsledkoch vyhľadávania. Skúste si napríklad vyhľadať, aké bude dnes počasie. Alebo sa opýtajte na to, kto je Palo Habera alebo koľko má rokov. Odpoveď dostanete bez toho, aby ste museli odchádzať z výsledkov vyhľadávania Google. Aký má potom zmysel robiť SEO, čiže optimalizovať web pre vyhľadávače a vylepšovať pozície v Google, keď vysnenú organickú návštevnosť aj tak nezískame? Aj dnes počujeme hlasy, že SEO je mŕtve. Prečo? lebo na scénu vstupuje umelá inteligencia, ktorá dokáže odpovedať aj na veľmi komplikované vyhľadávacie dopity alebo kombinovať výsledky z rôznych zdrojov a sformulovať odpoveď pre vás. Je SEO mŕtve? Alebo sa smrť SEO nepotvrdila rovnako tak, ako nikdy v minulosti a bude stále komplikovanejšie? Povedal nám to Daniel Duriš a Andrej Tomič z Basta Digital. Daniel je prekopníkom SEO na Slovensku a Andrej dnes vedie náš SEO tým. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka Basta Digital. Andrej, Dano, vítajte v relácii Marketing Obedu. Ďakujeme, ahoj, dobrý deň. Hneď prvá otázka na úvod. Dano, ty si taký prekopník SEO, už to robíš roky, rokúce. O tom, že SEO je mŕtve sa už hovorí strašne dlho. Čo boli tie dôvody v minulosti? Puď to bol nejaký zmena tých technik, ktoré tie vyhľadávače v tom čase podporovali, alebo to bolo, že prišla nejaká nová paradigma typu sociálne siete, alebo nejaké iné weby, ktoré mali tú návštevnosť buď suplovať, alebo ťahať. A hovorilo sa, že vlastne už sa to SEO nebude dať robiť, lebo však už príde ten, prišiel ten Google s tým PageRankom a má nový algoritmus, ktorý už nebude prekonateľný a podobne. No a potom sa vždy ukáže, že samozrejme všetko je do nejakej miery prekonateľné a aj tie zero clicks, hej, že to, to bolo taká dosť vyhajpená vec, že ľudia si mysleli, že teraz kvázi budú ostať len vo vyhľadávači a už kvázi nebudú sa praktikovať, čo je akože v časti pravda, ale akože celomrtvenie so, je stále. OK, a ja si ešte pamätám také, že najskôr bola reklama niekde na boku, potom bola väčšia, potom ich bolo viac, potom vlastne, že celú prvú stránku, celý ten screen, čo sme videli, tak to bola iba, že sama reklama, že, že vlastne na čo robí to SEO. A ono sa ukázalo, že stále to má zmysel. Bude to mať zmysel aj teraz, keď bude AI? Áno. <laughs> Myslím, že to potom rozvedieme, lebo že máme tu ešte nejaké témy na diskusiu, ale určite to bude mať zmysel a Môžeme sa tomu asi trochu neskôr venovať, lebo mám to tam rozsiahlejšie. OK. Uh, no dobre, ale že teda užívateľia uh, sa teraz budú asi inak pristupovať k tomu Google ako inak. Čo sa teda zmení? Myslím, že... Prepač. Myslím, že stále viac vlastne ľudia očakávajú od uh, vyhľadávača, že bude odpovedať na nejaké ich otázky bez toho, aby museli presne tráviť čas ďalej tým kliknutím niekde a tým pádom presne to, čo Andrej hovoril, sú tam tie protichodné očakávania napríklad majiteľov webov a tých používateľov. Hej, no to dáva zmysel. Dobre, a teraz keď sa pozrieme do samotných aj nástrojov, nejaké chat GPT alebo Bing, to môžeme tiež považovať za vyhľadávače? No, nazval by som to skôr odpovedače a myslím, že už aj o Google sa to tak pár rokov, 8 rokov, možno hovorí, aj možno aj viac, že v momente, ak Google začal dávať tie sumáre e, odpovede, povedzme, že aká vysoká je Eiffelová väža a vyhodí tam rovno tú výšku, alebo že kedy sa niekto narodil a už tam sú všetky tie údaje, tak je to skôr odpoveda. nie je to vyhľadávať, lebo už nepotrebujem vyhľadávať, ale zadám niečo a čakám rovno odpoveď. E, Problém je, že na rozdiel od vyhľadávača, kde mám väčšinou ten zdroj jasný, je to Wikipedia v tom knowledge paneli napravo, alebo mám tam nejaké ďalšie zdroje podložené. Tieto, je aj nástroje ako chat GPT alebo Bing chat nie vždy zdrojujú. Gemini napríklad tie zdroje pridáva, ale treba si to overiť. Lebo mm, je, to, je to štatistické generované podľa pravdepodobnosti. Takže. Myslím, že každý má tú skúsenosť, že sa tam dozvedel absolútny nezmysel a tam iba vytočený. Takže ešte, ešte, asi sa bude chvíľu učiť, no ale to vie, ako to potom bude. Andrej, čo sa týka, ja som na tým aj rozmýšľala, že Google SGE, že vlastne ešte ani, ani tomu nemáme skratku, že pre SEO sme zvyknutí, že to už povieme po slovensky SEO. Ale... Tak je to Search Generative Experience. Ale že nemáme to ešte zaužívané ako nie je to ešte bíraz. zaužívané a ako dosť ľudí to ešte nepoznalo, lebo však nie je to ešte na Slovensku. Uh, takže postupne to príde, ako všetko ostatné, tak aj tieto značky prídu na um. Ok, a čo to je? Uh, teda SG si môžeme predstaviť ako nejaký výsledok o vyhľadávaní, ktorý je generovaný AI. Uh, teda závisí od toho, čo napíšem, aký ten výsledok bude vyzerať. Teda môže mať rôzne formy. Môže to byť nejaká informácia, uh, teda zodpovedanie nejakého dopytu, ale môže to byť aj samotný produkt, pokiaľ mám záujem alebo pokiaľ uh, komunikujem s, dokonca s tým nejakým snippetom, tak viem si prejsť celú tou svoju nákupnou cestou až k tomu produktu. No a toto je zaujímavé, že najčastejšie takto zdrojovaný zdroj, tak je sám Google, čo asi nikomu nepre, uh, neprekvapí, ale uh, dokonca Merchant Center je braný ako taký googlecký zdroj, ktorý je najviac alebo uh, jedným z najviac citovaných zdrojov. Mm -hmm a teda dáva zmysel uh, napríklad pridať si Merchant Feed, aj pokiaľ ho doteraz ho nemám a neinzerujem z toho organického hľadiska, to začne dávať väčší zmysel, pretože ja budem schopný získavať takto, možno že ďalšiu nejakú viditeľnosť. Takže určite zaujímavé, nemusí sa to zobraziť len tak klasicky, akože pod tou platenou reklamou, to je akože najbež, najbežnejšie zobrazenie. Ale napríklad aj v lokálnom profilu už to bolo viditeľné, že boli o, kvázi, presne tak, tak boli kvázi tie firmy popísané, čo robia za služby a podobne. A, a tak. No ja stále robím, akože keď si to má používateľ predstaviť, a, lebo aj teraz vidím nejaké také, mi tam vypichne nejaký kúsok textu z konkrétneho zdroja, už rovno odpoveď vlastne dostanem v Google, to nie je ešte ono. Áno tak ono to funguje tak, že dostanem kvázi tú odpoveď, ale aj s nejakými zdrojmi. Mm -hmm. a, a kvázi na tie zdroje sa dokážem potom prekliknúť a, a kvázi dočítať sa niečo o tom viac. Takže je to kvázi ako dano vravel, nejaký odpovedač, kde a, na ten daný dopyt mi príde nejaká informácia, alebo už závisí zavis, naozaj, že ako je definovaný ten dopyt, aký je ten zámer. Keďže v Amerike to už beží a tam už to môžeme pozrieť, u nás ešte nie. A teda rozdiel je v tom, že tam vie viacej rozmýšľať ten nástroj, že mi povie viac ako len, že dá ten úrivok z nejakého zdroja. A, tak ty myslíš, že asi ten snípeč, čo je asi u nás ten úrivok nejaký, kde, uh -huh. áno, presne uh -huh. bola tá debata, že zero a podobne, tak áno, že ono to funguje podobne ako čo GPT. Napíšem niečo, vignorujem nejakú odpoveď. A čo je zaujímavé, tak je rozsiahly. Že toto je veľmi podstatná vec a preto to môže kvázi ovplyvniť a preto je to taký veľký boom, lebo 85% takýchto odpovedí tak zaberá viac ako polovicu strany na bežnom nejakom monitore. Takže to je enormné množstvo, kde naopak by boli v inom prípade organické výsledky. Hej, a ja teraz si predstav, že tam proste bude nejaká odpoveď, ktorá ti ten dopyt zodpovie. No, takže preto je to taký veľký boom, lebo naozaj to množstvo je veľké. A teda v Amerikáno, ako si vrela, že to už beží, a začalo to teda máji. A, a u nás, kedy to bude? A u nás uh, postupne, ako subjektívny názor, aj <hý> sa zhodujem trochu s názormi ostatných, ktorí o tom komunikujú, tak uh, si ma predstaviť, že to bude Q1, Q2 2025. OK, takže máme chvíľu ešte sa pripraviť. Hej, na základe z minulých nejakých aktualizácií. Ono, v Amerike to bolo spúšťané preto prvé, lebo tá legislatíva je tam miernejšia, aj čo sa týka nejaké regulácie jej a podobne. Takže tie nejaké chybné prvky, ktoré tam má, a vieme, že ich má, lebo videli sme tie odpovede niektoré, tak až keď to vyladí, tak si myslím, že až potom to príde do Európy. Takže máme čas, uvidíme, aký rýchly bude. Uh -huh. Ja tým rozmýšľam, že možno sa to ešte posunie, lebo napríklad iPhone tiež nejaké prvky nedával do Európy z dôvodu týchto všetkých legislatívnych tak, uh, komplikácií. akože celkovo uh, to zavedenie je aj bolo trochu také, že raž, vzhľadom na to, že konkurencia tieto kroky robila, tak možno tam bol nejaký red zo strany Google, že potrebujeme to nasadiť hneď, hneď, hneď. A možno to nebolo ešte dostatočne otestované. Hej, chápem. Dobre, tak a teraz... Asi najdôležitejšia otázka pre našich poslucháčov, aké máte typy, čo vieme robiť s, našimi, s našou prácou zo SEO, aby sme boli konkurencieschopní, keď príde takýto typ. AI. Pýtaš sa na nejaké taktiky, teda, Áno, že, taktiky. ktoré... No, akože ono záleží, že tie základy teda ostávajú rovnaké, čo sa týka nejakých technikálí, tak stále musí byť tá webová stránka prístupná pre, tý, pre toho nejakého vyhľadovacieho robota, lebo potrebuje získať tie informácie. Pokiaľ ich nezíska od teba, tak ich získa od niekoho iného a potom jeho zaradí do tých zdrojov, pretože tie zdroje sú... A sa, alebo sa stávajú opäť nejakým nejakou formou získavania tej organickej návštevnosti. To je tá moja viditeľnosť vlastne, že môže tá moja značka byť, že zdroj, dvojvodka basta digital, no. že super, tak sme tam, ty, a tam A tam je dôležitá práve tá dôveryhodnosť toho mhm. obsahu, alebo mm, nejaká podloženie nejakou autoritou, lebo to je presne to, čo vlastne Google skúma na tých stránkach, takže aby do toho presne generovaného vyhľadávania sa tie zdroje dostali, musia mať sami o sebe už nejakú autoritu, viditeľnosť. Okay. A tam je tá podstata SEO, ktorá v podstate bude pokračovať, alebo mm, bez toho, aby sme na tej autorite pracovali, ani tá viditeľnosť potom v tom generovanom vyhľadávaní v tých odpovediach nebude. Dobre, takže na ďalej na štandardnom SEO a autorite stránky. Čo potom ešte? A súhlasím, nechci, čo tu bolo. A, a, potom štruktúrne dáta, hej, že doteraz asi nebol taký nejaký, aj keď môžem povedať, že bol teoretický, že dokáže Google na základe štruktúrnych dát lepšie rozpoznávať ten obsah, možno tá indexácia, že ho trochu zlepší, keď zrýchli, keď dokáže ten obsah rozpoznať teda označiť si také veci, čo je článok, čo je produkt a možno viacej ich do hĺbky, označiť si aj tie videá a podobne a Google tým, že pochopí takýto obsah, tak potom môže ho zaradiť presne do toho vyhľadávania alebo do tej odpovedi AI. <kým> Takže toto je opäť možno nejaký tip. A potom také klasické veci, ako čo funguje pri feature že pozriem si, alebo snažím sa v rámci obsahu zodpovedať ten dopyt naozaj presne. To znamená, Mám dopít napríklad Basta Digital, čo ma zaujíma. Je to marketingová agentúra, možno aké služby ponúka. Snaží sa naozaj presne to definovať v rámci svojho obsahu. A tiež taký ten klasický postup. Pozerám sa, čo, tá, čo tie zdroje VA sú. Pozerám sa na to, aký je to typ obsahu, či to je nejaká informácia, opäť či to je produkt. Snažím sa toto docieliť na svojom webe, pretože to, čo je tam, tak Google už preferuje a ja sa viem na základe toho zorientovať aj na vlastnom webe. Uh -huh. A to už, už aj teraz niečo si viete osledovať toho, čo sa deje v USA? To je inak obrovská výhoda, že v USA tak k dispozícii. A vieme si odsledovať napríklad, kde sa to zobrazuje, alebo že, či sa to zobrazuje napríklad pri takých kľúčových slovách, ktoré sú aj dobre veľmi fungujú v PPC kampaniach, že už sú výskumy, ktoré sú naozaj na toto zamerané a potom my máme lepšiu predstavu, čo môžeme očakávať u nás na Slovensku. A aký je zámer vyhľadávajúceho, lebo vlastne tak Google bude tie, tie dopity e, na ne reagovať buď webom, alebo generovaním nejakého úryvku. Ak je ten zámer naozaj získať rýchlu informáciu, a to je aj to očakávanie spotrebiteľov, používateľov, že keď si budú pozerať nejaký produkt, to oni chcú dostať už nejaký sumár. Tak ako to robia dnes nejaké weby, že 10 najlepších v roku 2024, mhm. tak to už bude robiť skôr asi umelá inteligencia, aj keď samozrejme zase je dôležité z akých zdrojov čerpa. Ale napríklad to, že povedz mi, aké slúchadla majú Bluetooth a zároveň, neviem, sú skladacie a prenosné a neviem čo, to už málo, ktoré weby vedia zodpovedať, lebo mm. je to veľmi komplikovaný alebo veľmi detálna otázka, ale práve tá, tá umelá inteligencia tie veľké jazykové modely to budú vedieť pozrieť, e, zosumarizovať a podobne. A toto si vieš preklopiť potom aj do toho lokálneho marketingu. Hej, že vyhľadávaš napríklad reštauráciu, mm -hmm. ale napríklad iba takú, ktorá je vhodná pre deti. Hej, že teraz by ti vybehli všetky reštaurácie v okolí, tam už kvázi dokáže tá umelá inteligencia pracovať aj s týmto a dokáže sa ti zobraziť napríklad také, kde nie sú nejaké fajčiarske miestnosti alebo sú tam nejaké detské kútiky a podobne. Okay. A to, to dnes sa už aj bez tej umelej inteligencie v podstate z časti deje, lebo máme to presne, že človek niečo hľadá, takú reštauráciu s nejakými detailami a v tých výsledkoch tam potom vidí tie recenzie, hodnotenia, kde sú zvýraznené práve tie časti, ktoré ho zaujímajú. Takže ak je napríklad citlivý, bude tam niečo zvýraznené práve a budú vyťahnuté také hodnotenia, ktoré hovoria o cene. Ak uh -huh. sa pýta na detský kútik, budú vyťahnuté také, ak tam tá reštaurácia samozrejme kútik má, ktoré hovoria o tom detskom kútiku. Takže to je presne ten zámer, že ten zámer sa dostá do popredia a e, ťažko budeme konkurať presne nejakým detálnym, nevieme vieme vygenero, vygenerovať, ale nedáva to zmysel robiť obsah na tisíc detálnych otázok a tam, tam tá umelá inteligencia určite má navrh, lebo to jednoducho ľudia nevedia zastúpiť. Mne hneď napadá taká SEO otázka, že dobre, tak chcem sa teda chcem, aby tie moje odpovede kooperovali s tým, čo hľadá Google, aby teda mňa zazdrojoval. No a teraz aktuálne je skôr taký postup, že chceme na nejaké kľúčové slovo byť top, tak potrebujeme relatívne veľký kus obsahu na to kľúčové slovo, aby, mm -hmm. aby sme sa umiestnili dobre. Toto bude aj v budúcnosti. Tak to je relatívne, či potrebujeme veľký kus obsahu na to, aby sme sa umiestnili. Tak, akože, že sa tam mať len produkty, hej. Opäť záleží, že aký, aký, je nejaký ten zámer toho používateľa, že ak je to nejaká definícia, tak bude chcieť nejaký krátky kus obsahu. Ak je to akože nejaká veľká výpravná téma, tak akože toto funguje stále. A, nielen nie len teda ten obsah ako celok, ale aj tie samostatné sekcie, tak sú brané nejako samostatne, že zodpovedajú nejaký ten dopyt. Aj čo sa týka aj teraz už tie úrivky, ktoré vznikajú, tak nemusia byť akože z celého toho obsahu, ale vybere si ten úryvok, ktorý je pre neho relevantný a ten tam posunie. No áno, áno ale či to pre mňa znamená, že budem mať menej roboty, že či nemusím písať také veľké texty ako doteraz v mnohých prípadoch. No tak to záleží, <laughs> hej, že ak to má prínos pre toho užívateľa, aby to bolo dlhé a nájde tam všetko na jednom mieste, okay. tak podľa mňa to dáva zmysel väčší, ako keď to má rozkuskované každé v niečom inom. Takže ja budem asi zastanca akože toho, pokiaľ to dáva zmysel, tak ten obsah kľudne nech jedli. Čiže sa asi nič nezmení. Škoda. Ešte by som sa k tomu USA chcela vrátiť, že už sa tam stali aj nejaké také um, prešľapy, že sa odporúčalo v nejakom recepte použiť lepidlo. <lým> že ste to počuli? Áno, áno. To bolo to lepidlo na pizzu, že sír, ako, ako urobiť to celé to, aby sír z pice po upečení nesklzával. No a SG odpovedalo teda, že tam treba použiť nejaké lepidlo, lebo bolo to natrenované na článku, ktorý bol parodický a niekto samozrejme tamto lepidlo odporučil. Našťastie v tomto prípade bolo odporučené takéto detské lepidlo, ktoré je netoxické. V každom prípade, ak by niekto ten recept použil, no kto vie, čo sa mu stane, asi trošku tráviace problémy. To bol jeden príklad, potom ešte napríklad, že treba jesť štrek, lebo to môže byť zdravé, akože podporovať trávenie oh. a máme toho naozaj asi veľa. A to je presne tá hell téma, kde, kde by si nečakala, že to sa zobrazí, lebo proste to je, to je to, čo má byť správne. To je to, kde by som sa asi bál teraz využiť tú umelú inteligenciu, lebo presne. viem, že nie je dôkladná. A to je v rámci tých nejakých tematík, tak veľmi záleží potom, že pri ktorej kategórii sa ako zobrazujú tieto nejaké odpovede, ktoré generuje AI. Konkrétne máme tri také nejaké druhy alebo vyhľadávania, že v tom prvom sa zobrazí e, tá odpoveď automatizovanie, to znamená, napíšeš si dopyt a automaticky vidíš AI odpoveď. Mm -hmm. V tom druhom prípade je možné si ju manuálne generovať cez nejaké tlačidlo, klikneš na to, vygeneruje sa ti. A v tom treťom prípade sa ti nezobrazí vôbec. A že toto je tiež dobre povedať, že tá AI nebude pri všetkých dopitoch, alebo nemala byť minimálne zatiaľ, uvidíme, ako to bude potom v budúcnosti. Mm -hmm. Ale aj tie kategórie sa o, inak zobrazujú pri týchto o, rôznych častiach. Pri tom automatizovanom sa napríklad tá Health zobrazuje najčastejšie. Aj to je zvláštne. To, to je veľmi divné. Potom pri tých manuálnych generovaných, tak tam dominuje Beauty a Automotive sekcia, kde to tlačidlo pri tej vzorke, ktorá sa monitorovalo, to bolo 500 tisíc kľúčových slov od Cyrusa Sheparda, tak o, sa to zobrazil pri 100%. Všetky dopytom. Wow. Že pri každom jednom kúčovom slovo si vieš kvázi vygenerovať takýto výsledok. A tam, kde sa to nezobrazilo vôbec, tak to bola presne finance, kde to dáva zmysel, finančná gramotnosť. Mm -hmm. Ok, že aj však však uvidíme, že možno teraz potrebujú pretestovať na nejakých konkrétnych oblastiach a budú rozširovať. No, a, a možno k tomu aj treba dodať, že prečo to spustili v USA, ako vždy všetko spúšťali v USA, pretože na angličtine existuje najväčší jazykový korpus, mm -hmm. na ktorom sa to dá trénovať a zároveň si tam presne vedia vychytať takéto nejaké problémy a aj to tak spustili vo veľkom a museli zaspätkovať a zrazu znížili, neviem či aj nie na polovicu ten počet tých, tých zobrazovaných generovaných mm -hmm. výsledkov práve kvôli tým otázkam napríklad že odporúčajú niečo, čo vyslovene môže poškodiť zdravie človeku. Hej. Už to bolo znížené oproti labu, keď to spúšťali a potom to ešte dodatočne znižovali. Hej, Hej. Že... Okay. A myslím, že na tých jazykoch napríklad, ako sme Slovensko, ako malá krajina, aj vidíme to v chat GPT, že častokrát prepne do češtiny, aj neviem, či pri Gemini sa to deje, ale pri chat GPT sa to dialo dosť často. Stačilo použiť uh, nejaké slovo, ktoré bolo v obidvoch jazykoch a zrazu odpovedal po česky. A ma mal som takú aj prezentáciu pre študentov, kde som mal na screenshotované práve uh, také tie otázky, odpovede, že ale veď sme sa dohodli, že už po slovensky budeš odpovedať. Bo... A Stále, áno, mluvím po, po, po slovensky, neviem, čo tam proste okay. nezmyslí. Mm. Takže bude, bude problematické, myslím, nasadzovať to v menších krajinách mm. a hlavne tak, aby to dávalo relevantné odpovede, lebo ten korpus, aj ten, ten internet je o mnoho menší, tých zdrojov je menej. OK, posúďme sa v téme. a Generovanie obsahu pomocou AI, teraz je to veľká téma, začína to robiť, celkom veľa firiem a ľudí a teraz, že, čo nám hrozí, že začne sa AI učiť na svojom vlastnom obsahu? No, k tomu som si robil takú poznámku, že my sme už toto zažili niekedy, možno okolo roku 2005, neviem, tak, v podstate 20 rokov dozadu, no, už ten prekopník to si nesie ten, ve, ten vek, ale... Uh, už vtedy existovalo niečo také, sa to volá Markov Chain alebo Markové reťazce asi po slovensky a, a tam bolo generovanie práve na tom, podľa tej pravdepodobnosti, to, čo sa deje dnes, akurát dnes je to natrenované na presne veľké jazykové modely, zatiaľ mm. čo vtedy samozrejme tá výpočtová kapacita na to nestačila, takže to nikdy negenerovalo taký zaujímavý obsah. No a pointa bola, že aj vtedy už sa to dialo, generovali ten obsah, dalo sa to do nejakej miery spraviť na jednoduchších článkoch, dnes sa to samozrejme deje aj, aj v, nie len na obsah na webe, ale hlavne na sociálnych sieťach sú tam zapojené všelijaké boty na generovanie obsahu, či už dezinfo a podobne. Ale o to dôležitejšie bude, že aby ten človekom vytvorený obsah m, bol podložený tým profilom, odbornosťou, dôverhodnosťou autora a dokázal sa odlišiť. To bude to jediné asi odlišenie, ktoré sa bude dať urobiť voči, voči obsahu generovanému okay, veľou inteligenciou. Čiže že nás to tu prevládne, že stále bude dôležitejšie, čo bude robiť ľud, človek? Časť ono sa to asi deje v podstate už aj dnes, že ľudia si pomáhajú daj mi rýchly sumár a na základe toho potom spravia nejaký už článok. To znamená, že už si, už si tým pomáhajú, mm -hmm. dostaneme sa asi do bodu, že to bude používané na generovanie naozaj textov. A to, čo si sa pýtala, že sa už naozaj už sme dosiahli v podstate bod, keď sa nedá učiť na obsahu, ktorý je vytvorený ľuďmi, minimálne na anglickom, lebo bol zhltnutý celý. A už sa deje to, že je trénované, testujú trénovanie na tzv. syntetickom obsahu, uh -huh. to znamená obsahu už generovanom jazykovými modelmi a tam teda povedať, že sú tam rizika napríklad také, že on je samozrejme trénovaný a tie jazykové modely sú trénované len na minulosti. Uh -huh. Ak sa niečo deje dôležité vo svete teraz, tak v tom jazykovom modeli sa to môže objaviť až o pár mesiacov alebo dokonca rokov, uh -huh. aby sme mali tú relevantnú vzorku a tým pádom Presne problém s týmto obsahom je, že je zažitý v nejakých, v nejakých rutinách, v nejakom obsahu, ktorý povedzme, bol pred 50 rokmi, pred 30 rokmi, pred 20. Okay. Možno pred dvoma, ale neodráža, nevie to tak odrážať tú skutočnosť, ako je dnes. Tak, takže človek má konkurenčnú výhodu v tom, že je aktuálnejší. Zatiaľ. <laughs> Ak vás zláka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Dobre, potom čo sa týka etických otázok. Aké nám teraz vznikajú tým, že prišlo AI do ICO? Tých etických otázok je strašne veľa. Prvá základná je, že či trénovanie na obsahu gen, tvorenom inými ľuďmi, cudzom obsahu, nelicencovanom obsahu je v poriadku, na to už bežia v USA teraz súdne spory, ako napríklad The Times mm. e, e, žalujú vlastne OpenAI a Microsoft práve to, že použili ich copyrightované články, dokonca nejakým promptom dokázali slova do slova a ten článok potom spätne vygenerovať. Sony Music alebo nejaké hudobné vydavateľstva zase žalujú tie aplikácie, ktoré generujú hudbu, hudbu uh -huh. lebo sa dosť často naozaj našli aj 15 nejakých podobných pesniček, ktoré veľmi majú podobné hudobné alebo teda notové súslednosti. Takže to sú prvé veci. Druhá zásadná etická vec je, že... Volá, ju, volá, volá sa to dosť často ako halucinácie, že teda tieto jazykové modely si niečo vymyslia ako mačky na mesiaci, či sa astronauti stretli s mm -hmm. mačkami na mesiaci. Áno, stretli sa. No, e, asi lepšie slovo, ktoré som aj objavil k tomu, sa objav, e, objavilo v jednom v jednej eseji, je, že konfabulácie, lebo teda halucinácie, to je niečo možno psychického rázu, mm -hmm. čo také jazykové modely nemôžu mať, ale že konfabil, mm -hmm. konfabulácie je niečo, čo sa tvári dôveryhodne, ale zároveň tam nie sú fakt, faktické informácie. Takže toto sú asi tie základné etické problémy a potom tam máme ešte takú veľkú tému ako regulácie, keď Európska únia vlastne v marci tohto roku zaviedla AI zákon, teda zákon o umelej inteligencii, ktoré podobne ako GDPR hovorí o tom, aké limity napríklad môže mať, čiže sa nemôže používať na rozoznávanie tvári, a biometrickú identifikáciu, a nemôže sa používať napríklad sociálne skorovanie, to znamená nejaký sociálny index ako v Číne, v niektorých e, krajinách teda, alebo regiónoch. Sú tam nejaké požiadavky na transparentnosť, že tí tvorcovia týchto jazykových modelov alebo umelé inteligencie musia do určitej miery popísať, ako to funguje, lebo ono okay. je to samozrejme čierna skrinka. A potom sú tam aj nejaké povinnosti smerom k vysokorizikovým systémom, ako je kritická infraštruktúra, prípadne právo sa pýtať, že z akého dôvodu neviem, takéto informácie sú tam spracované. Čiže... Na nejaký príklad tej kritickej infraštruktúry? O, môžu to byť napríklad nemocnice. že no to... či je používanie aj -OK v nemocniciach, ak by na to mala stať napríklad rozhodovanie o stave pacienta okay. a podobne. Že... Áno, samozrejme, môže to byť nejaký predfilter, ale mal by tam byť nejaký lekár, ktorý potom zhodnotí, či to nie je tá konfabulácia. A to by sme trochu mimo SEO. A sme mimo SEO, ale sú to, sú to všetko tie etické hej, hej, súvislosti a to je ten zákon. No a napríklad Google ešte ďalšiu vec tam riešil, že dosť často si ľudia vytvárajú nejaký emocionálny vzťah k týmto jazykovým modelom, lebo Hiha. s nimi komunikujú v prvej osobe. Pra... No, pravidelne, ale v prvej osobe vlastne dostávajú tie odpovede dosť často. A v rámci SG sa Google napríklad rozhodli, že oni teda nebudú používať prvú osobu, ale budú to akoby nejak, nejak iba fakt, fakticky popisovať, ale nie teda, že to je našiel som, alebo našla som a podobne. Však už sú aj také špecializované, kde ti to tvorí partnera, AI... Hej, až aj aj, bola a podobne. Vše, vše, všelijaké využitia sú samozrejme na to a čet, čet botí, veď to je štandard a či to už na aký účel je to použiané. A poslednú vec, čo som si poznačil k tomu bola, že informačná asymetria, lebo to je presne to, že človek, ktorý má jej aj versus človek, ktorý nemá, alebo No tak a tým pádom vlastne niekto je v nevýhode a to je tiež potenciálne niečo, na čo budeme narážať. že uh -huh. nás dokážu zahltiť e-maily generované AI, čo už dnes sa deje, uh -huh. že niekto dostane 5 e-mailov, ten AI agent mu to prežuje a pošle odpovie, uh -huh, povedzme uh -huh. na ne a tým pádom vlastne AI agenti si už budú sami za sebou komunikovať v nejakom bode a že no a kto nemá, tak bude musieť manuálne. No jasné. Na sa. Vplyvní ťa to všade, aj na Redditi napríklad, to vznikajú rôzne také nástroje, kde si zaplatíš nejakých botov, aby pr promovali kvázi tvoj produkt mm -hmm. a tie komentáre sú nerozpoznateľné od tých klasických oh. a dokážu to promovať a potom tie informácie sú ťahané ďalej a ďalej, že je to vlastne ten obsah, ktorý je tvorený užívateľmi, ktorý sa často kraj zobrazuje. Takže... A je... či... Čím kratší obsah, tým Samozrejme, ťažšie z pohľadu človeka vyhodnotiteľné, no, či to je nejaká umelá inteligencia, či je to generované, alebo je to spam, alebo je to, je to reálna odpoveď, lebo však človek tiež môže nejaké krátke odpovede dávať. A ja to som spomínal, že ten model je aj presne tie sociálne siete zaplavovať, či už komerčnými nejakými fejkovými hodnoteniami produktov, alebo potom sa to využíva v dezinfoscéne, že teda troll farmy, ktoré sú e, zistené z Ruska alebo z Číny, ktoré tam niečo stále postujú na podporu jednej no. alebo druhej strany. <rý> to už sme ďaleko, no. A, dobre, ďakujem za veľmi širokospektrálne AI info a etiky, ale keď sa zoberieme, tak všetko to veľmi úzko súvisí so SEO, lebo tie odpovede sa budú nachádzať aj tam. A, dobre, povedzme, že pracujem pre malý podnik, a, lebo teda som marketérka pre spoločnosť, ktorá nemá bohu jaký SEO rozpočet. Je tam nejaká väčšia hrozba pre mňa? Tak, taká istá, ako keď nebolo aj aj. To znamená, že keď technicky nebude prístupný ten web, neriešim to, tak sa nedokáže indexovať keď netvorím obsah taký, ktorý moja cieľová skupina hľadá, tak sa na to nebudem zobrazovať. A taktiež, keď nemám autoritu, tak sa nebudem zobrazovať alebo nemusím sa zobrazovať. To je diskutabilné, pretože pokiaľ ten obsah mám naozaj dobrý, tak sa akože samozrejme zobraziť môžem aj na dobrých pozíciách. Ale tieto základy platia aj vlastne v tých AI výsledkov, aj keď ten algoritmus sme si vravili, že funguje trochu inak dokonca že keď si zobrieš tých prvých top 10 výsledkov vo vyhľadávaní, tak len 45 z nich sa nachádza v odpovedi, ktorú zdrojovalo AI. Aha, okay. Takže, to je... Takže možno ešte lepšie budem na tom ako predtým. Je to diskutabilné a dosť individuálne, záleží aj od tej oblasti, ktorú som spomínal, ale vo všeobecnosti, ak mám nejaký, ne, nejaký problém, zobrazí sa na nejaké kľúčové slovo doteraz, tak hej, toto môže byť zatiaľ tak, to vyzerá, že toto môže byť napríklad spôsob, ako sa zviditeľniť trochu vyššie. Super, tak možno nás čakajú aj lepšie časy pre menšie firmy. A boli sme pozvaní do tendra na SEO nedávno a rovno v tom tendri sa nás klient pýtal, potenciálny klient, uh, aké AI nástroje používame. Čiže zjavne už to není len nejaký hype, ale... Tak nie je to hype, keď ti to pomáha byť efektívny. To je to samozrejme a využívame to v rámci SEO jednak jazykový model na ne nejaké otázky, ktoré možno by nás nenapadli, prípadne nejaké zorcovanie a podobne. <kým> Ale o, tiež využiteľné napríklad APIčko, hej, vieš si pomáhať pri tvorbe a analýzy kľúčových slov, vieš si pomáhať s nejakou kategorizáciou. A teraz sa to stáva čoraz ľahšie a ľahšie, keďže to API si vieš napojiť do rôznych ďalších externých nástrojov. Napríklad už to podporuje Screaming Frog, kde si potom jednoducho dokážeš zistiť nejaký zámer tých stránok alebo spraviť nejaký rýchly výskum na to, že nemáš na to čas. Takže na toto to je to veľmi využiteľné. Čiže klient očakáva teraz nižšiu cenu, s tým, že nebudeme mať s tým toľko roboty? Tak dokážeme robiť viacej veci. Hej, že dokážeme urýchliť naše procesy a dokážeme ich možno že viacej prispôsobiť tým potrebám. Vieš, ale prečo to klienta zaujíma, že im je to možno jedno, nie? No, Aby to bolo hotové. Povedal by som, že možno práve to poukazuje na to, že to je, stále ešte je hype, lebo klient tiež nevie vlastne, možno okay. alebo ten potenciálny klient, má, nejaké, má nejaký všeobecný prehľad, vie, že existuje nejaký nejaké CGPT, ale očakáva, že, aha, že asi na niečo to bude použiteľné a snáď, mm. ako my na Basta Digital to budeme vedieť, že na čo a snáď nejaké nástroje použijeme a možno je to taký predfilter zase v tom tendri, že ten rozdiel, ak to niekto používa aspoň čiastkovo, alebo má to otestované, lebo myslím, relevantná odpoveď je aj povedať, že používame toto, toto nepoužívame. Prečo? Lebo sme to testovali. Nefunguje to hlavne pre Slovenčinu a podobne. A... Ok, čiže akože že ideme v trende, hej, o toho, čo sa deje. Ja si myslím, že je dôležité povedať, že kedy nie. Nie len, že kedy áno. Prečo? Lebo... Oh, to je pravda. Presne Potom sú tak. agentúry, kto nemusím to takto hovoriť, ale že ono, aj keď ten obsah vytvorím pomocou AI, tak je to kvázi v pohode, lebo Google nedokáže rozoznať obsah, ktorý je generovaný AI, mm -hmm. ale dokáže rozpoznať obsah, ktorý nemá hodnotu. To znamená, ak ja tam teda nespravím nejaké zásah, nejaké odborné môžu, že zásahy a nepodpíšem sa po ten článok ani nemá nejakú hodnotu pre toho užívateľa, tak nebude mať hodnotu ani pre ten pre mm -hmm. vyhľadávač, lebo prečo by ho mal zobraziť. Ano, Ež, teraz ako bolo ten lík tých 14 tisíc faktorov, tak presne z toho vyšlo to, čo sme dávno tušili, že Google hodnotí... Vysotli viac lebo nie? No, stalo sa to, že sa dostali von interné materiály Google hovoriace o tom, ako je hodnotená, ako funguje algoritmus a sú tam, neviem, či 14 tisíc dôležitých, ale reálne to je 120 možno tisíc faktorov, ale tým pádom vieme o faktoroch, ktoré doteraz nikdy Google verejne nedal von a jeden z toho, alebo ten veľmi dôležitý je práve používanie vyhľadávania ľuďmi. Ako ľudia vlastne to vyhľadávanie používajú. Čiže ak kliknem napríklad na prvý výsledok a hneď sa vrátim, čo to znamená, že ten prvý výsledok asi nie je relevantný, uh -huh. prekliknem sa na druhý a tam už ostanem a vrátim sa do vyhľadávania až povedzme za 5 minút, lebo práve ten druhý výsledok mi dá ten obsah mi dá odpoveď na to, čo som hľadal, možno ma to zaujalo a tak ďalej. A to sú presne tie hodnotiace faktory v tom algoritme, že či preklik znamená aj, že ten človek už nehľadá na tú istú tému niečo ďalej, mm. alebo to znamená, že aha, nedostal ten výsledok, mm, klikol nižšie a tým pádom tá relevancia, presne to, čo Andrej hovoril, mm. že môže to byť generované umelou inteligenciou, ale dôležitá tá relevancia. Uh -huh. A dnes ľudia stále vedia veľmi dobre, myslím, zhodnotiť, keď dostanú generovaný text a hlavne ak v tom generovanom texte niekto si nedal ani tú prácu, že neodstránil nejaké tie veci, ako našiel som pre vás tieto... Trpné rody. Uh -huh. Uh -huh. Áno, áno, také proste tie jazykové neprirodzenosti, ktoré sa tam vyskytujú. Takže to je pointa asi, že... Uh -huh. Samozrejme, že je možné používať jazykové modely na tvorbu obsahu, ale stále by za tým mal byť ten človek a mal by za tým byť niekto, kto sa pod to vie podpísať, že toto je niečo, čo dáva zmysel a môj web za tým stojí. Plus, ako som hovoril, ten, ten zákon o regulácii, ktorý tu máme v EÚ, ktorý neviem, kedy príde v platnosť, tak uh, prinesie zo sebou aj tú informáciu, že musí byť transparentnosť aj na strane napríklad týchto publikovateľov vlastne článkov, obrázkov, či je generované umelou inteligenciou. OK. Kde vidíte sa opäť až 10 rokov? Čo, idem prvý? <laughs> <V kľude. laughs> no, podľa mňa na to, aby sme sa pozreli na budúcnosť, tak by sme sa mali pozrieť na minulosť, ako to prebiehalo, bola kedy. A to je, že keď si odmyslíme teraz AI, čo bol už som na začiatku dal, že trochu taký rýchly nástup, tak Google sa väčšinou snažil aspoň v spôsobe komunikácie, zameriavať tie updaty tak, aby sa zvyšoval nejaký ten používateľský zážitok na stránke. To znamená, že sa sprísnevali niektoré metriky, ktoré si sám definoval, napríklad máme Core Vitals, tam prišlo sprísnenie vo forme nejakého IP a podobne. Takže si myslím, technické že... Technické veci, hej, hovoríme. Technické veci, ale ten princíp je, že a, tie štandardy, ktoré sú aktuálne platné, tak sa podľa mňa môžu a, aj v budúcnosti sprísňovať, že to je úplne legitímne. Zároveň všetko. Nebude mŕtve, hej, nebude. Vseho podľa mňa nebude mŕtve, pokiaľ človek vyhľadáva. Aby okay. ja som k tomu dodal ešte tie štatistiky, že teda Renfíškin... Fischkin... A vyšiel s tým prieskumom o tých zero clicks, to znamená kliky, ktoré nekončia na iných weboch, ale končia v Google, to mm. znamená, že už sa človek nedostane z vyhľadávania nikam ďalej a neodklikne von. A v roku 2020 ten prieskum, ktorý vyšiel, samozrejme tá metodológia bola trošku odlišná ako potom 2024, ale bolo to okolo 65%. Mm. Vyhľadávaní, ktoré končili bez kliku smerom von, alebo ostávali niekde na Google Uh, properties ako YouTube alebo iných proste uh, shopping a tak ďalej. No a v 2024 už ten uh, pomer sa znížil. Uh, v priemere to bolo povedzme 59% bez kliku, čiže máme o 6% pokles, to znamená 6% kliknutí ide viac von smerom k majiteľom webov. Za to môžu samozrejme časti nejaké regulácie. Keď mi to napadlo, že mapy už neexistujú, letenky neexistujú. Ano, špecificky v EÚ je to ešte dokonca nižšie, je to 58,5 v USA to bolo 60. Uh -huh. Čiže máme menej týchto bezklikových vyhľadávaní. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej, ale myslím, že... Aj vďaka tým reguláciám do určitej miery sa toto deje, že naozaj tieto veľké spoločnosti ako Google, Microsoft sa musia snažiť posúvať tie kliky aj trošku ďalej a nemôže to všetko ostať im. Presne ako si spomenula, že mapy sa trošku zmenili alebo lokálne vyhľadávanie sa inak zobrazuje a je to práve cieľ posúvať tú návštevnosť alebo tie, tie hľadania smerom ďalej, podobne v porovnávačoch v tom vyhľadávaní napríklad e, produktov, to vidíme, že nie vždy mm. sú tam len Google produkty, ale je tam aj ja neviem, Heureka a proste iné porovnávače. Myslela, a... že to nejaká regulácia bola, aby neboli monopolom. Áno, ale práve to hovorím, že tie regulácie na to vplývajú, že e, je to nejak zastabilizované do určitej miery a skôr sa to zlepšuje, ako zhoršuje. A k tomu SEO, že ako sa to bude vyvíjať, myslím, že si to načala na začiatku a ja som si to chcel trochu nechať nakoniec, lebo presne to súvisí s tým rozvojom. Je to, čo Andrej hovoril, že máme tu nejakú tú rutinu, technickú optimalizáciu, ktorá je už samozrejme, ale nie je to samozrejme pre všetky spoločnosti a hlavne spoločnosti menia weby a stále to SEO tam niekto musí pozrieť, niekto to musí skontrolovať. Nástroje to do určitej miery budú vedieť a potom dojdeme k takej zapeklitej nejakej situácii, špeciálne pri tých weboch, ktoré už dneska majú 15-20 rokov, že niekto tam nevie niečo vyriešiť a web má nejaký problém vo vyhľadávaní. Search možno nič nehovorí, ale napriek tomu Google neindexuje stránky. A to už sú veci, čo v podstate budeme musieť stále riešiť. Že budete technickejší a technickejší. Áno, obsah tam je to presne tá dôveryhodnosť, autorita to stále bude musieť podložené, čiže tam sa tiež toho veľa nezmení, ale tak ako obsah je král sa hovorilo dávno, tak aj dnes stále to platí. Čiže ja si myslím, že ani to SEO sa nejak v praxi nemení, ako Andrej povedal, že je to už nejaký štandard všetko a tak je to štandard, že keď idem s novým webom alebo s nejakým prerobeným webom von, tak toto riešim. To je ako, ja neviem, keď v pekárni proste niekto kontroluje, že či drožde je správne, neviem, správne vykvasí alebo podobne, hej, tak tie kvásky, takže to sú také iba, že je to rutina štandard. Nej. nič. No on, on to stále povie takto hore, vyššie, vyššie nie, že uh, už aj ti pomôže s nejakými technikáliami, áno. tak Google bude mať väčšie požiadavky na to, aby to splniť. Stále sa niečo sprísni, nový štandard, čiže len sa prispôsobíme, ale v princípe robíme to isté len iné požiadavky. Okay. A čo sa týka hlasového vyhľadávania, tam sme mali obrovské očakávania pred pár rokmi. Na Slovensku sa to až tak veľmi nenaplnilo. Inde vo svete je to trochu lepšie, ale čo si myslíte, že teraz bude pomocou AI hlasovým vyhľadávaním? Tak... Uh... Už sme minulé aj načrtli, nadš že ó, keď si nasnímaš nejakú situáciu, tak už to AI ti dokáže kvázi vygenerovať nejakú konkrétnu odpoveď. Takže pokiaľ ty nebudeš vedieť, kvázi opísať ten problém, tak toto je ďalšie nejaké riešenie, že si nasnímaš a potom využívaš kvázi aj nejaké promptové hlasy a podobne, aby si dokázala čo najpresnejšie našpecifikovať kvázi tú situáciu. To je jedna vec a druhá vec je vlastne, že hlasové vyhľadávanie súvisí trochu povedzme s takými tými AI agentami samostatnými, ktoré si predstavujeme, že vyriešia tie problémy za nás. Že poviem o po vyhľadávaní, že čo ja viem, že ako si viem zrýchliť internet optický, ktorý mám doma z 200 megabitov na 500, tak dnes dostajem len odpoveď a v nejakom bode strednodobom horizonte, nehovorím, že to bude za rok, za dva, a možno o 10, áno, budem čakať, že už to ten AI agent za mňa aj vybaví, že rovno napíše e-mail do toho Orangeu, alebo do Outu alebo do Telekomu a... Že mi to alebo dokonca rovno, zavolá, hej. hej a, že presne, a tam už budú len AI agenti navzájom komunikovať. Presne tak, že v podstate bude vedieť nielen vyhľadať tú informáciu, ale aj s ňou niečo ďalej urobiť. A to je podľa mňa zaujímavé. To hlasové vyhľadávanie tým pádom by malo byť zase nejaký prostredník. Hej, nie je to žiaden cieľ byť v hlasom vyhľadávaní iba, ale je to prostredník k niečomu dostať tých ľudí zase buď na náš web, spropagovať nejaký produkt a podobne. Je, je, fakt, že v našich, našich končinách, ako som hovoril, malá krajina, malý jazyk, mm. je to o mnoho náročnejšie, ako povedzme v angličtine. Jasné. Takže keď to tak zhraniem, takže SEO nie je mŕtve, asi ani nebude. A, treba sa stále venovať technikáliám, treba písať kvalitný obsah podľa toho, aký je zámer používateľa, nie len ten dopyt, ale samotný zámer. Čo by ste ešte odporúčili? Tak linky tiež nie sú mŕtve. <laughs> <laughs> Autorita stále platí. Závisí skôr, aké tie linky sú. Či ich získavaš nejako masovo na nejakých spamových farmách, lebo toto dokáže pomerne ľahko identifikovať dokonca v tom líku, čo spomínal Dano, tak sa, sú tam aj také informácie, napríklad, že tie archívne odkazy alebo tie odkazy, ktoré získavaš v nejakých existujúcich článkoch, tak Google si ukladá do svojej pamäte. Nie je povedané, ako, že čo s tým kvázi robí alebo čo s tým mieni robiť, ale mm -hmm. kvázi ukladá si to a kvalitný odkaz je taký, ktorý je častokrát neplatený, to sedí a tá kreativita v tomto možno, že časom bude ešte stúpať. Bude treba A plus treba povedať tú, tú, tú poslednú vec možno k tomu, ktorú ak už nebudeš namietať, to môžeme aj uzavrieť, je, že je to len súčasť zase tých všetkých aktivít, mm -hmm. že keď už raz toho človeka dostajeme na web, tak možno chceme e-mail do budúcna, alebo chceme nejakú inú formu kontaktu. Čiže je to len súčasť aktivít a SEO nemá byť cieľ sám o sebe. Super. perfektné. Ďakujem pekne za informácie a posledná otázka na záver je, čo si dnes dáte k obedu? Ja sa teším veľmi na Čínu, ktorá je tu niekde v blízkosti a strašne dlho sme tu neboli. je <laughs> ďaleko odtiaľ no. A ja si niečo doma, čo som si navaril. Ok, super, tak ďakujem pekne, že ste prišli. D'accord, mais...